Vážení prítomní, rád by som upriamil vašu pozornosť na islandskú revolúciu ako možnú inšpiráciu pre slovenskú spoločnosť. Každý o nej hovorí o islandskej revolúcii ako o nádej na riešenie spoločenskej krízy. Otázne je, či k nej vôbec došlo, alebo nedošlo. Tábor ekonomov a politikov, ktorých sami seba označujú za pravicových, tvrdí, že nejde o žiadnu revolúciu, zamlčovanú, ignorovanú celosvetovými médiami, ale len o falošnú modnú gavicu. Príbeh o znárodnení bank, odmietnutí platiť dlhy špekulantov, potrestaní politikov a bankárov vinných za krízu a vytvorení novej ústavy, podľa ktorej hlavným článkom je občan a nie politik, je vraj úplne iný, ako to na prvý pohľad vyzerá. Tak ako je to vlastne? Záleží na tom, či uveríte tvrdeniam profesora politických vied na Bifrost univerzity Eiríkura Bergmana, že protesty nemôžno nazvať revolúciou, vlastne len menšina Islandianov chcela novú ústavu, krajina sa zmenila k horšiemu, na Islande vládne nenávisť. To je jeden úhol pohľadu. Iný pohľad ponúka občiansky aktivista Hordur Torfason, ktorý všetku svoju energiu a skúsenosti venoval organizovaniu protestov, neunáhne podnecoval nespokojných spoluobčanov činom, hovorí o zmenách na Islande a cestuje po svete, pričom radí aktivistom a protestujúcim v iných krajinách. Zatiaľ, čo hlavný mediálny prúd veľmi o Islande neinformuje, internetové stránky alternatívnych mediálnych zdrojov, ktoré častokrát súkľujú činnosť verejnoprávnych médií, predstavujú islandskú revolúciu ako správny model na dosiahnutie spoločenských a systémových zmien. Pravda, ako to už zvyčajne býva, je kdesi uprostred. No aktivita, odvaha a odhodlanosť Islandianov zmeniť pomery, v ktorých žijú, vzbudzuje záujem a stojí za zamyslenie. Proces, ktorý sa začal krízou v roku 2008, pokračuje až do dnešných dní v súvislosti s vypracovaním a prijímaním novej islandskej ústavy. K čomu teda došlo na Islande? Pred 10 rokmi jedna z najbohatších krajín sveta, takmer pozemský raj. Ideálna pre život s nízkou nezamestnanosťou, sociálnymi istotami a minimálnou kriminalitou. Takáto krajina napriek všetkému predsa len skrachuje. Ako je to možné? Toto spôsobí. Vláda dereguláciami finančného trhu umožnila, že islandské banky navršili stratu vo výške 120 miliard dolárov. Predchádzala tomu privatizácia všetkých bank v krajine, aj tých najväčších vlastnených štátov. Dostali sa do rúk ľuďom, ktorí s vidinou obrovských ziskov uskutočňovali pochybné transakcie. V snahe pritiahnuť zahraničných investorov ponúkali online banking s minimálnymi nákladmi. Účty nazvané iSafe pritiahli a nalákali obrovské množstvo zahraničných klientov. Zároveň islandské firmy expandovali do zahraničia a požičiavali si od najväčších bank v krajine, ktoré ich kryli zase požičkami od zahraničných bank. No ako investície rástli, rástol aj zahraničný dlh bank. Zároveň došlo k úverovej expanzii. Banky podnecovali Islandianov, aby sa zadlžovali, brali si hypotéky na veľké domy, úvery na drahé autá a luxusný tovar. Banky nikto nekontroloval, dozeralo na ne len málo zamestnancov a politici sa o situáciu vôbec nezaujímali. Všetko fungovalo na princípe neoliberálnych poučiek, ako netreba zasahovať do vývoja trhu v záujme konkurencie schopnosti. Médiá označovali manažerov bank za úspešných čarodejníkov, keď banky údajne výborne prosperovali. Islandania si žili svoj islandský sen a užívali si pohodlie na dôz. Hypotéky a úvery si brali v zahraničných menách, vzhľadom na silnú islandskú korunu. Hospodársky rast sa však zastavil, zvýšila sa inflácia a islandská mena klesala. Islandania začali narýchlo a lacno predávať majetok, na ktorý si požičali a paralizovali tak trh s nehnuteľnosťami, s automobilmi a kríza sa šírila do celej spoločnosti. Banky svoju expanziu nezvládli. Preuverované nedokázali splácať svoje dlhy a ich krach bol neodvratný. V roku 2008 skrachovali. Ľudia prišli o úspory a nezamestnanosť stúpla trojnásobne. Musel zasiahnuť štát a banky znárodniť. Zrazu sa regulácia a odstraňovanie následkov nesprávnych transakcií hodili. No ešte je tu splácanie dlhov. Kto ich má splácať za banky zahraničným veriteľom? Predsa štátny rozpočet a verejnosť. Tak ako je to naordinované veľkou trojkou, Európska centrálna banka, Európska komisia a Medzinárodný menový fond, v európskych krajinách najviac postihnutých dlhov krízou. Aj tu pôsobí trojka. Finančné korporácie, politici a média, no platí radový občan. To však Islandania odmietli. Rozhodli sa neplatiť za niečo, čo nespôsobili. A v tom je práve revolučnosť či inšpirácia islandskej cesty. Rozprávky o tom, že za všetko môžu imaginárne trhové sily, sú zavádzajúce, pretože za to môžu konkrétne osoby. Nepripomína nám to niečo, čo či už u nás alebo v iných európskych krajinách. Rozdiel je v tom, že konkrétni a tí najväčší vinníci na to najmenej doplatia, krytí systémom a jeho právnou mašinériou. Vidí islandský príklad.
Jedni z najvplyvnejších mužov britského biznisu, bratia Robert a Vincent Cenguizovi, iránskeho pôvodu, patrili k najvýznamnejším klientom najväčšej islandskej banky Corptim. Tesne pred jej krachom, ako vlastníci jej akcií, si požičali viac ako miliardu libier a nakúpili za ňu podiely v iných spoločnostiach. Sú podozriví a okrem ich ďalší magnáti, že prispeli k pádu banky a vytunelovali ju. Pripravili 320 tisíc holandských a britských vkladateľov po ich celoživotné úspory. Polícia ich najprv zatkla, potom prepustila a vyšetrovateľe ich zničili obvinu. Islandský postoj vystihuje reakcia 63-ročného operného speváka Tristana Johanssona. Neviem, prečo by sme mali platiť dlhy za darebákov, ktorí si stále žijú v luxuse. Islandania sa preto rozhodli v dvoch referendách, podporovaných prezidentom Grimsonom, že nebudú platiť za dlhy, ktoré vytvorili bankári a politici. Zatiaľ, čo Európa a Spojené štáty sa rozhodli postaviť banky na nohy, finančnými injekciami z peňazí daňových poplatníkov, Island ide inou cestou. Zaručil síce vklady svojich občanov, ale odmietol zaplatiť zahraničným investorom. Na rozdiel od Grécka, Írska či Portugalska odmietol s obrovskými výdavkami pre celú krajinu udržať pri živote skrachovaný bankový sektor. Keďže Island nie je členskou krajinou Európskej únie, nemohli britskí a holandskí politici cez Brusel vyviať nátlak, ako to platí v krajinách únie, že štátny rozpočet dotuje zbankrotované finančné inštitúcie, aby tie mohli platiť svoje dlhy zahraničným bankám. Samozrejme, že svetové finančné inštitúcie tlačili na Island, aby sa podvolili diktátu a konal podľa pokynov medzinárodnej bankovej elity. No islandský prezident reagoval svojsky a pre kanadskú rozhlasovú stanicu CBS Radio vyhlásil. Bolo nám povedané, že ak odmietneme podmienky medzinárodných inštitúcií, staneme sa kubou severu. No ak by sme ich akceptovali, boli by sme hajte severu. Islandskú stratégiu ocenil aj americký ekonom Paul Krugman, ktorý New York Times napísal. Zatiaľ, čo všetky ostatné západné krajiny chránia záujmy bankárov a nútia svojich občanov platiť za ich záchranu, Island ich nechal skrachovať a potom rozšíril svojim občanom sociálnu pomoc. Zatiaľ, čo všetky ostatné krajiny sa snažia uspokojiť zahraničných investorov, Island zaviedol dočasnú kontrolu pohybu kapitálu a získal tak väčší finančný manevrovací priestor. Koniec citátu. Island vlastne naplnil v praxi princíp, ktorý politici krajín Európskej únie i Spojených štátov nedokážu, či skôr nechcú realizovať. Chrániť v prvom rade občanov a nie záujmy bank a finančných skupín. Bude to tým, že sú vzájomne tak prepojení, že jeden druhého udržiavajú pri moci. I keď treba priznať, že ani islandskí politici nie sú výnimkou, pretože parlament najprv schválil splácanie miliard eur pre Britániu a Holandsko, ale keďže 70% Islandianov nesúhlasilo s takýmto rozhodnutím a neváhalo to dať najavo protestami, petíciou a v referende, tak plány vlády na splácanie dlhov skrachovaných bank stroskotali. Islandania dokázali pomenovať aj konkrétnych výnimkov. Podľa vyšetrovacej správy najväčšiu vinu za krach bank nesú 7 bývalí politici a ekonomovia z centrálnej banky. Išlo o hrubú nedbalosť bývalého premiéra Geira Hardeho a šéfa centrálnej banky Davida Otsona. Pred súdom mala skončiť aj bývalá ministerka zahraničných vecí, bývalí ministri obchodu a financií. Obvinení bankári z krajiny ušli a s politikou skončil pred súdom len ex-premiér Harde. No nikto neskončil za mrežami. A teraz to hlavné. Inšpirácia pre Slovensko. Či už bola islandská revolúcia alebo nebola, islandský vzdor a reakcia značnej časti verejnosti ukazuje, že pasivita nás vedie k poslušnosti, otroctvu a ponižovaniu, takže aktivita, angažovanosť a odvaha je riešením, hoci to neznamená, že sa všetko môže zmeniť k lepšiemu okamžite alebo na počkanie. Dôležitý faktor je vytrvalosť. Aj na Islande od protestov v roku 2009 sa ešte stále rodinová ústava a schválená bude až na budúci rok. Priznám sa, že na Slovensku som neobjavil oficiálne úvahy, či už mediálne, myslím hlavný informačný prúd, politické alebo ekonomické, nad aplikáciou islandskej cesty v našich podmienkach. U susedov v Českej republike politológovia dumali nad touto možnosťou. Konštatovali, že Česko sa nemôže uberať islandskou cestou. V súvislosti s islandskou cestou uviedli faktory zemepisné polohy, počtu obyvateľstva a už vytvorenej prepojenosti s ostatnými krajinami i v rámci európskych štruktúr. Česko, podobne ako Slovensko, vzhľadom na svoju polohu nemá šancu existovať v ostrovnej izolácii, takým ostrovom vzhľadom na ekonomiku nemôže byť. Island má 300 tisíc obyvateľov, čo je u nás prípad jedného mesta. Navyše susedné európske štáty sú spolu tak prepojené, že sú do určitej miery bankami v rukách nadnárodných bank a silných vlád veľkých krajín. Navyše dodám, že ak by sa ktorákoľvek krajina v Európskej únii vymkla stanoveným pravidlám,
čelila takému bruselskému nátlaku a hlavných protagonistov z Európskej komisie Berlína či Paríža, že by si vzdor vyžiadal veľké obete a otázne je, či by to verejnosť vydržalo. Navyše porovnaní so Slovenskom má Island dlhodobú tradíciu osobnej a komunitnej angažovanosti s najstaršou parlamentnou tradíciou 10. storočia. No môžeme si z Islandu zobrať príklad, ktorý vyskytuje aj jedna z myšlienok na pozvánke tejto konferencie. Svornosť a vytrvalosť. Pravý opak toho, čo žiaľ, je našou národnou chorobou, kde sú dvaja Slováci, vzniknú tri politické strany. Trieštenie síl, to je naše historické prekliatie, ako neustále zdôrazňovanie silného zväzku svetoplukových prútov, ktoré len výnimočne naplníme v praxi. Organizátor islandskej revolúcie už v úvode spomínaný Hordur Torfason radí. Začnite slovami, prejdite k činom. Nie je to o tom, koľko ľudí žije v štáte, ale o spôsobe myslenia. Ako a kde chceme vidieť spoločnosť. Nebojte sa čísel, ide o ideje. Toľko jeho rada. Aj na Islande zo začiatku pochybovali, keď im Torfason hovoril. Vláda by mala odstúpiť. Rada guvernérov Národnej banky a Rada pre bankový dozor by mali odstúpiť. Ľudia si vtedy vraveli, to je šialené, nepodarí sa to. Ale pokúsili sa o to. Stáli pred parlamentom každý týždeň, každú sobotu o tretej. Trvalo to 5 mesiacov a dosiahli svoje. Uspeli na 100%. Vláda padla, ľudia nezaplatia za transakcie špekulantov a nová ústava by mala nahradiť starú, napísanú ešte pod diktátom Dánska, ktorá by mala zmeniť systém. Tú odvahu, odhodlanosť a vytrvalosť ľudí môžeme čerpať od Islanďanov. V prvom rade prekonajme to, o čom hovorila slovenská humoristická dvojica, ktorú nebudem menovať, ktorá nikdy neovplyvala národným cítením, ale v jednej scéne vysvetľuje. Slováci v živote viac trpeli ako žili, preto by sa mali volať trpákmi. Nebuďme teda trpákmi, ale hrdými a aktívnymi strojcami svojej súčasnosti a budúcnosti, aby sme sa v panteóne národov nemuseli hanbiť, že sme sa nechali prinášať tam, kam nás osud zavedie, či skôr pasívne prijímali, čo nám iní nadejú. Ďakujem za pozornosť.